Dobrý večer, vítám vás v tomto tracku na přednáše Tomáše Valka, který je z firmy Honeywell. Dobrý večer. Dobrý večer. Jenom krátce řeknu, co pro ty z vás, kteří si nečtou program detailně na webu. Tomáš Valko je absolvent FITu z roku 2011, takže to už je nějaká doba. Za tu dobu stihl se vypracovat v Honeywellu na, řekl bych, i vedoucí trošku pozici. Má zkušenosti s vedením lidí a možná takový, nebo manažerské nějaké zkušenosti a preferuje agilní přístup a zavádí věci v praxi, do praxe, do života, aby to fungovalo. Jak to, že máte tolik džusů pomerančových? Na mě nezbyli. Jeden vám vezmu, to konfiskuju. Takže nebudu zdržovat, pozdní příchodilci jsou tu. Velmi se těším, protože meeting je jedna z věcí, které nám žerou hodně času. Málo kdy jsem zažil, bohužel už vidíte asi, že jsem ve funkci nějaké, takže furt meetinguju. A málo kdy jsem zažil něco, že to dávalo smysl, využili jsme toho, že jsme se sešli, protože většinou je meeting o tom, že vám někdo to, co jste si mohli přečíst, přečte na místě, kam jste museli dojet. Mám jednoho kamaráda, který studoval jednu z nejvážnějších ekonomických škol ve Švýcarsku a když slyšel, jak děláme meetingy, tak jediná reakce byla, spočítali jste si, kolik to stojí? Takže tehdy jsem se naučil, jenom blbý je, že se to učí blbě ostatní, takže je to těžký prorazit s tím. Takže těším se na vaši zkušenost, jak s tím prorazit. Tomáš Valko, děkuju. Ahoj, dobrý večer. Poďme rovno na to. Ďakujem, že ste prišli takú pozdnú večernú hodinu. Schválne som si vybral netechnickú tému. Videl som, že je veľa technických aj z minulých ročníkov. Tak som to chcel trošku odľahčiť. A zároveň je to téma, ktorá je mi blízka, lebo robím s týmami a fascinuje ma, ako niektoré týmy fungujú a iné nie. To je jeden ten aspekt. Druhý aspekt je, sám som mal s tým problém a vidím to aj u absolventov, ktorí prichádzajú k nám do firmy, že sú skvelí technicky vybavení. Vedia programovacie jazyky, vedia algoritmy, vedia navrhovať riešenia problémov, vedia sa zamyslieť, ale keď prídu do toho kolosu, keď to je korporát, alebo aj do nejakej menšej firmy a začne na nich je navalená tá operatíva, to znamená, že musia sa koordinovať v rámci tímu, koordinovať sa v rámci väčšieho projektu, komunikovať, dohadovať sa na prioritách, tak to začne škrípať a sú takí trochu, akými prídu seny. Takže preto tá téma, preto téma meetingy a dúfam, že ma nechce aj technika. Takže ako to začína? To bol aj môj prípad. Začnete po škole, vo firme, kalendár pracovný vyzerá jednoducho. Čiže máte nejaký daily synchronizačný meeting, máte jeden projekt, plno bieleho miesta, plno času na prácu, tú, ktorú máte radi, programovanie, riešenie problémov. Postupne ide život ďalej a máte. Prvý projekt ešte neskončil a už začína druhý projekt. Ku druhému projektu príde nejaký bočný projekt, nejaká iniciatíva, niekomu vypomôcť. Potrebujete niečo rozhodovať, plánovať. A potom z času po zo pár rokov vyzerá ten kalendár takto. Biele miesta zmizli, ak sú biele miesta, tak ste radi, že dáte kafe alebo obed. Samozrejme, double booked, triple booked a máte meetingy naraz. A to bol aj môj prípad. A ešte stále to nie je úplne vyriešené, riešim to. A o tom bude tá prednáška, čo implementovať a ako z toho sa postupne vyhrávať. Prirovnávam tu software engineering, počul som to niekde a príde mi to trefné, je to v podstate remeslo. To znamená, že každý remeselník má tie svoje tools a postupne ich mení a učí sa, tak je to o tom. To sú v podstate moje tools a moje hints, ktoré mi zatiaľ fungujú. Za 5 rokov to môže byť inak. Teraz mám pre vás tieto rady konkrétne. Z time managementu som si požičal 4D. Je to technika na prioritizovanie taskov. A ja som si ju prevedol práve na prioritizovanie a rozhodovanie sa o meetingoch. To znamená, príde mi nový meeting, alebo mám zasekaný ten kalendár, tak sa pozriem a spravím si review tých meetingov a začínam vpravo dole. Delete. Musím ísť na ten meeting. Je to important? Yes, no. Ak je to not important pre mňa, je to important pre náš tým, pre niekoho. Ak to nie je vôbec pre niekoho dôležité, delete. Nejdem na meeting, ruším, nechcem, aby tam niekto iný išiel za mňa. Druhý prípad je delegate. To znamená, že ten meeting je dôležitý, ale nemusím tam ísť ja. Typicky
čo si všimnete, že sa začne diať, že meetingy generujú meetingy. To znamená, že keď z jedného meetingu odidete a vygenerujete nové meetingy, je niečo špatne. A to je prípad toho delegate. To znamená, že vy ste na meetingu, príklad robí sa nejaká architektúra, potrebujete databázistu, potrebujete nejakých špecialistov, idete tam vy ako team leader, tak viete, že to vygeneruje len to, že vy sa trošku tak rozmutíte bahno a stejne potom tam musia prísť odborníci, ktorí sa dohodnú. Takže meeting vygeneroval meetingy. Preto je ďalšia kategória delegate. Pošlem tam niekoho, kto to vie lepšie a môže sa on spod rozhodnúť a priamo ten jeden meeting vyrieši ten problém. Takže delegation. Differ. Tiež sa často stáva v praxi, že človek na niečo narazí, na nejaký problém. V labe nefunguje nejaký systém. A chce ho hneď riešiť. Hneď naplánuje meeting. OK, je to urgent? Áno, poďme to spraviť. Ale keď je to rozhodnutie, ktoré potrebujeme napríklad za pol roka, to je taká tá technika differ do pointu, kedy potrebujeme to rozhodnutie a kedy budeme mať tie informácie, lebo čo sa stane, že vy spravíte meeting zajtra, dohodnete sa na niečom, ale vy to rozhodnutie a tú action potrebujete robiť za pol roka. Za pol roka zistíte, aha, my nevieme presne, na čo sme sa dohodli. Takže znova meeting. A meeting vygeneroval meeting. Tam sa zase stretnete, dohodnete sa buď na tom istom, alebo na niečom inom, ale v podstate to rozhodnutie vám stačilo spraviť za toho pol roka. Čiže dal sa meeting differnúť. Ak cez to všetko si to prejde do toho ľavého horného rohu, tak čiže mám meeting, idem na ten meeting, musím na ňo ísť ja a musím na ňo ísť teraz, lebo je to urgentné. Takže rozhodovacia matica, ktorá mi pomohla si preškrtať ten môj meeting kalendár a buď differnúť, deletnúť, alebo mať ho tam. OK, čiže prečistili sme si kalendár, sme na meetingu. Plno ľudí, každý je nadšený, že bude riešiť tú svoju agendu. Toto sa mi stáva veľmi často. A dokonca aj od ľudí, ktorým to samým vadí, keď je nejaká téma, ktorá ich baví, tak do toho sklznú. To znamená, je details first, je to opačne. To znamená, že začnú rozprávať príbeh. Keď sa niekto spýta niečo, máš to hotové? Tak začne rozprávať, jak robil cez víkend, jak použil všetky prístupy, ale že to hotové nemá. Ale dozviete sa na to za 30 minút. To znamená, že answer first, details later. Vždycky tak. Lebo keď budete na meetingu, kde potrebujete prebrať viacero vecí, keď vám ten prvý zaseka tých 40 minút, vy sa nedostanete k ostatným. A keby ste to otočili, že každý vám povie najprv to answer first, tak vy zistíte, že z tých 5 vecí, ktoré tam sú, nie je tá prvá najdôležitejšia, na ktorej by ste strávili 40 minút, ale že tá štvrtá. To znamená, že vy si vypočujete tých 5 answers a poviete, poďme sa povedať o štvrtej, lebo tá je teraz najviac painful, poďme ju rozobrať. Já bych to přerušil a zavolám vedení, aby si to šlo poslechnout. Lebo toto sa mi stáva každý týždeň na rôznych meetingoch. A chce to disciplínu, to znamená, že chce to self-disciplín, to znamená, že chcem to po sebe a zároveň to chcem od ostatných a nutím v podstate ten tým, aby sa aj self-control. To znamená, že keď niekto začne rozprávať o máčky a nepotrebujeme ich teraz, tak aby tam nemusel byť ten moderátor, ktorý ho stopne, ale by ostatný ten tým, ten kolektív mu povedal, hele, super, nechajme si to na potom. A ešte k tomu možno vypichnúť, že tie pravidlá, aby fungovali v praxi, musia byť jednoduché. Čiže simple rule. Čiže simple rule je answer first, details later. Každý by to mal pochopiť, tým pádom dá sa to aj ľahko kontrolovať, či to robíme, alebo či to nerobíme. Druhá praktika, to je z nejakých agilných metodológií, je parking lot. To súvisí s tým prvým. A to funguje super, ale na to už chce toho moderátora, mi príde aspoň z praxe, ktorý kočíruje tú diskusiu, a to je tzv. Be in charge of your meetings. To znamená, typicky to je na meetingoch, kedy máte busy agendu a ľudia prichádzajú s problémami a nie je čas na problem solving, ale je čas len na problem surfacing. To znamená, príde prvý a začne spraviť o probléme, príklad, zase použijem niečo z labu, nefungovalo mi tam niečo, napájanie, na to sa chytí druhý. Jasné, ja som mal pred týždňom ten istý problém. Tretí, môže to byť s tým a začnú robiť hneď problem solving, brainstorming a začne to bobtnať. A tá diskusia medzi tom, aby viedla k solution, tak sa to rozkošaťuje. To znamená, že môžeme mať problém sem, môžeme mať problém tady a podobne a nevedie to k ničomu a za 30 minút ste sa nedostali, nič si nevyriešili a zároveň ste nedostali ani k ďalším témam. Z praxe sa mi osvedčilo používať timeboxing. To znamená, že zaznie nejaká dobrá téma, dajme si 5 minút. 5 minút brainstorming, každý povie, čo potrebuje. Po 5 minútach zastavíme a sa dohodneme. Ideme ďalej, potrebujeme ďalších 5 minút, to je fakt dôležité, alebo to tzv. Odparkujeme a zapíšeme si what a who. To znamená, že rozoberali sme to, napíšeme si OK, je to dobrá téma, chceme v nej pokračovať, ale nemusíme hneď. Napíšeme si what, napíšeme, že kto bude ten action driver, že si to zoberie za svoje a
a pokračuje meeting ďalej. A príde téma a opäť sa stane to, že vy budete mať 5 tém, 6, a zistíte, že tá prvá, po ktorej by ste hneď skočili, nebola dôležitá. Že tá 3., 4., 5. je super urgentná a to chcete proste pokračovať. Takže vám to pomôže ten parking lot s prioritizáciou a ak ten tým bude disciplinovaný, tak to skráti meetingy. My sme mali meetingy, kde bolo 12 ľudí a potrebovali sme sa synchronizovať, zároveň dohodnúť nejaký daily plán, weekly plán. Neboli sme schopní to spraviť za 1,5 hodiny. Nikdy. Po 2 rokoch snaženia nám stačí 30 minút. To znamená, ale chce to disciplínu a chce to presne navzájom sa upozorňovať. A posledné, čo mám, bude priestor na dotazy, zobral som to trošku fofrom. Sú také 4 príklady, býva ich viac, do's and don'ts, ale také pozorovania, ktoré som videl z praxi, ktoré sa dejú a na ktoré som nebol ja pripravený, na ktorých vidím, že ľudia nie sú pripravení a sú z nich potom sfrustrovaní z tých meetingov, že sa tam deje, prípadne nedeje. Prvý prípad je dynamic collaboration versus waiting for the event. Môže sa stať v tom tíme alebo v práci, kde ste, že ľudia, keď uvidia tú nastavenú štruktúru, typicky tým trpí Scrum, má nastavené tie daily, planning raz za 2 týždne, raz za 3 týždne a podobne, že ľudia prestanú spolu komunikovať mimo meetingy. Že oni budú čakať, my máme stredu meeting, v pondelok zistia problém, my máme stredu meeting, tak do stredy sú ticho. Prídu až v stredu s tým problémom. Lebo my máme stredu meeting. A poznáte to napríklad tak, že to je ten snowball efekt, že cez týždeň nikto nič nerieši, žiadne problémy nie sú a príďte na meeting a na meetingu plno problémov. A musíme všetko vyriešiť teraz. Že ľudia proste prestanú spolu komunikovať mimo tie meetingy a čakajú na ten event. Takže to sa môže stať a na to by ste mali byť pripravení a aj ten tým pripraviť na to, aby spolupracovali, že tie meetingy sú synchronizácia celej skupiny, ale že tie problémy môžu riešiť a mali by ich riešiť, jak nastanú. Talkative chickens, to je možno bolístka korporátov, kde je veľká organizačná štruktúra a veľká reportovacia štruktúra. A miesto toho, aby ste vytvorili nejaké veľké siahodlhé reporty, je jednoduchšie vám prizvať. To znamená, že máte nejaký skončil sprint, potrebujete si to zreviewovať a zároveň ukázať niečo, čo máte hotové, tak si miesto toho, aby ste manažerovi manažéra a ďalším vytvárali prezentácie, slajdy, tak ich prizvete na to review. Typicky oni sú dominantné postavy, takže radi to review zoberú za svoje a postupne idú do tej dominantnej pozície, to znamená, že začnú sa na všetko pýtať, začnú do toho zasahovať a v podstate ten meeting sklzne z toho purpose, čo bol, z toho účelu, do toho, že to je meeting o nich a pre nich a to nie presne. A zase to je distraction a minie sa od toho účelu, čo to malo byť. Takže je to z angličtiny, to je talkative chickens, to znamená, že oni majú byť prizvaní, lebo to budú počuť z prvej ruky, či budú mať toho insight, nebude pre nich tá informácia hidden, ale mali by byť akoby silent observers. To znamená, že sú tam. Na konci, keď im ten tým, alebo keď sa naplní ten meeting, dostanú priestor. Ale nie počas meetingu, aby ho nerozbíjali. Áno. A to im treba vysvetliť, že to tak presne nie je. Že to je že to je tá transparencia, ktorá tie agilné metodológie do toho vnášajú. O tom sme sa už bavili a to je ten problem solving versus problém surfacing. To znamená, že to sa veľmi často deje, že človek, ktorý príde s nejakým, niečo nájde, buď v kode bug, tak má túžbu to hneď vyriešiť. To znamená, že hneď a ostatní majú túžbu mu hneď pomôcť. To znamená, že hneď skočia po prvej veci, a tým pádom sa to všetko ostatné rozbije, takže naučiť sa to odparkovať, naučiť sa robiť ten problém surfacing najprv a problém solving ako druhý krok. A posledná vec je mať, čo je obvious a tiež nevždycky sa to deje, mať jasný cieľ toho meetingu, aby ľudia, ktorí idú na ten meeting, vedeli, čo sa tam bude robiť. Lebo niekedy áno, niekedy máme meeting, ktorý je brainstorming, to znamená, že cieľ je mlhavý a je to taký open meeting, diskusia. Ale niekedy je to presný cieľ, na ktorý potrebujete, aby sa ľudia pripravili, lebo keď prídu na ten meeting nepripravení, tak meeting vygeneroval ďalší meeting, budete mať ho znova. Takže príprava, a to presne budete vidieť, tie signály z toho týmu je, že keď budete na tom meetingu a ľudia vám budú vravieť také tie vague statementy, akože niečo som robil, ale presne neviem čo. Bolo to síce dôležité, opravilo nám to nejakú chybu, ale už detaily neviem. Takže keď je to vlastne tá potreba, že potrebujete riešiť tie technické veci a tie kolízie a aj jak rozhodnutie jedného vplyvní toho druhého, tak potrebujete vedieť tie technické detaily. A to sa vám tiež bude stávať dosť často a bude sa stávať, že sa to vracia. To znamená, že jednu vec vyriešite a vráti sa prvá.
Takže to v podstate ten neustály kolobeh, takže zhrnul by som to. Za mňa prvá je tá prioritizácia, to znamená, že nemusí byť vždy všade, stačí vám dostať z nejakého meetingu len decision log meeting minutes a pošlete tam niekoho za seba. Používať answer first, details later, parking lot. Ten parking lot funguje super a je to aj taký icebreaker, keď prídete do meetingovky, nakreslíte veľké P modré, môžete tam autíčko, parking lot, každý sa na to chytí, každý sa na to začne pýtať, takže sa to potom ľahko odparkováva. A to je za mňa asi všetko. Tak. Čiže nechal som priestor na otázky. Jsem puštěný? Jo. Nechal som priestor na otázky. Perfektní. To totiž bylo... Vy jste asi zkušený, že? Je to můj denní chleba, ty meetingy. Protože takováhle přednáška právě je velmi taková tvořivá, že člověka napadá spoustu věcí. Zpětně se omlouvám, že jsem do ní skákal, ale jsem se nemohl ubránit a jsem takový ADHD dítě. Takže, než se do toho pustím já, mám spoustu věcí, co bych tomu chtěl říct, tak samozřejmě prostor je pro vás. Tak moment, tam vzadu byl první. Vlastně spoustu lidí, kteří z toho vašeho 4D si udělají pro všechno jako políček dům. Takže jdou jako v těch korporátech je pak problém, že jsou prostě někteří lidi, kteří si udělají ze všech těch 4D políček jako dům, že všude jako musí a jsou však jako všude důležití. Tak jak vlastně pracovat s takovýma lidma? A to bylo trošku i něco, na co jste narážel potom vy v nějakých svých poznámkách. Oni majú na to aj terminológia, existuje, sa volá tzv. Heroes. To znamená, že chcú byť všade, a za všetko chcú potom kredit, samozrejme. Čiže nerobia to len tak, že dobrovoľne, ale chcú byť povýšení a majú tam nejaký ten zištné dôvody. A s nimi dá sa ich posunúť. Je to v podstate taký ten coaching one-on-one, kedy sa dá z nich posunúť, aby z heroes sa stali team players. Ono sa to najjednoduchšie prirovnáva na tých športových tímoch, že keď máte tým, kde sú heroes, ale nie sú keby tí team players, tak nefungujú, čiže nevyhrávajú. Takže tam to je v podstate, ale nie každý z každého hero sa stane team player. Takže niektorý hero stane stále hero. Já bych možná tu otázku ještě malinko rozšířil. Dejme tomu, že se seznámím s nějakými technikami takovými, tak mám dvě otázky. Jak to implementovat teda někde, aniž bych musel jim koupit knížku, pozvat vás, abyste jim udělal hodinovou přednášku. Takže jak nenásilně, nenápadně postupně tohle zimplementovat? A druhá, možná trochu těžší věc, jak sám sebe naučit nepadat do těch trepů, jako bait chicken, nebo... Áno. Tá prvá je asi, že v dnešnej dobe je strašne, aspoň z mojej pozorovania, že je strašne veľa tých buzzwordov a že veľa ľudí sa zľakne. Čiže keď už len niekto ani niečo vyťahne, tak už sú na barikáde a už proste sa nič nedá. To znamená, že asi nedávaj tomu žiaden názov, ale len to v podstate nejak zaviesť nejaké pravidlo, ktoré prídete s tým, že OK, mám pravidlo, ktoré chcem skúsiť, necháte si to tímov odobriť, že OK, dáva to zmysel, poďme to skúsiť, bez toho, aby sme to nejak pomenovali. Takže tak asi to postupne, také tie step by step zmeny. Děkuji. A nemožná rada, jak u sebe si to uhlídat? Uhlídať, no, self-disciplín je ťažká niekedy. Takže za mňa je taká, že nebyť na seba pristý, keď to nevyjde. To znamená, že OK, odpustiť si, OK, nevyšlo to. Ale máte taký reminder, že chcem, aby to tak bolo. Nebude to 100%, ale v podstate buď to mať niekde napísané, alebo mať taký ten daily reminder, pred všetkými meetingmi mať prvý ten mini meeting. To je, myslím, že tiež nejaké techniky, že nerobiť si to-do listy, ale miesto to-do listov mať veci v kalendári. To znamená, že čo chcem robiť dnes, tak to nemám v to-do liste, ale mám to ako prvý meeting. Sprav toto, alebo prípadne, že si s tým to-do listom action si rovno buknem aj čas na tú action. Takže mám to aj v kalendári ako action. Mě ještě napadlo, jak jste odpovídal, tak mít jenom jednu věc, kterou sleduju a nesnažit se všechno změnit zaraz. Áno. Ono se Small wins. Jak? Small wins tomu hovoria, Jo, malé víťazstva, že step by step, ale malé víťazstva, no. Dobře, děkuju. Byl tady další dotaz. Děkuji za přednášku. Já bych měl takovou jednu věc, za kterou bych chtěl poradit osobně. Vy jste říkal, že snažíte se zbavit těch meetingů, který nepotřebujete. Já jsem často v podobné situaci, takže se snažím co nejvíc meetingů zbavit, když na nich nemusím být.
A někdy si pak říkám, jako, co když tam jako bylo řečeno jako něco, co bych jako měl vědět, že si mě třeba něco jako neuteče. Tak mám někdy takový jako pocit, že si jako říkám, že jako možná jako jsem tam jako měl být. Nestává se vám to, jestli jo, tak jak se jako zbavit takového pocitu, že jsem jako ten meeting jako odmítl a možná jsem jako neměl. To je tiež asi také skôr už také filozofické, alebo jak k tomu pristúpiť. To znamená, že niektorí presne ľudia majú ten fear of missing out, to znamená, že niečo vám utečie. Je to o dôvere do toho týmu, že keď fakt tam niečo bude dôležité, že za vami prídu a vám to povedia, keď sa to vás to týka. Je to aj, druhý prístup je taký, že ak sa ma to bude týkať, tak si ma to nájde tá informácia. To znamená, že niekto za mnou príde a bude od mňa chcieť buď odpovedať na danú otázku a ja tým pádom budem vedieť, že aha, bol ten meeting, pôjdem za tými ľuďmi, ktorí mali ten meeting. Ak z toho neexistuje nejaký zápis alebo meeting minutes. Dobrá prax je mať na dôležité meetingy meeting minutes alebo decision log. To znamená, že mať fakt písomný zápis, čo sa udialo. Viem, že niektoré firmy teraz robia to, že si tie meetingy nahrávajú, nechávajú si tú nahrávku spraviť transcription a z ChatGPT summary toho meetingu. V češtině to funguje zatím hodně blbě. Kdybyste chtěli podávat otázku, už zvedněte ruku, já vám to donesu, ať nestrácíme čas v průběhu odpovědí. Takže kdykoliv zvedejte ruku. Jaký si myslíte, že je takový optimální počet lidí, kteří se mají účastnit takových vývojových meetingů třeba? Záleží od problematiky, asi akú veľkú potrebujete pokryť, ale golden rule je, že keď máte nejaký konkrétny problém, tak vytvoriť triádu, čiže dať troch. A tej triáde dať ten úkol, OK, vy traja máte za úkol toto. Keď potrebujete brainstorming, tak chcete mať čím viac ľudí, takže väčší meeting. A zároveň tá triáda funguje dobre aj v tom, že keď to dáte jednému človeku, tak je tam riziko, že on vyhorí, alebo že ho to prestane zaujímať, že to nebude ťahať. A keď je len jeden líder, prípadne, že bude zasekaný, že bude bottleneck, takže sa to nestane. A tak tá triáda v podstate budete chcieť od všetkých troch, že sú akoby owners toho. Je to zase z nejakého výskumu psychologického, že tým dvom typicky dojdú témy alebo tie options, ktorých napadajú na riešenie. A že traja je ten ideálny počet, že ten štvrtý už neprináša toľko toho nového. A zároveň prináša komplikácia, že sa tam znasobujú tie cesty, communication path sa tomu vraví. To znamená, že medzi troma máte len proste trojuholník, ale štvorma už ide aj do kríža, takže to exponenciálne rastie s každým, koho pridáte. Ještě bych možná doplnil, že se někdy hodí mít externího moderátora. Ale vážně, jako jenom kdo hlídá čas, řekne, už se tomu zabýváte 5 minut, je to OK, nebo není to OK, že jo? Je pravda, že niektorí presne... Takový pozorovatel jenom, který jim dává feedback. Kdo se hlásil? Ja mám len otázku, odkiaľ beriete tieto informácie? Z nejakej knižky, z nejakej štúdie? Áno. Z ktoré? Z ktoré? Je to presne tak, to je self-study, to znamená, že knižky, konferencie, čiže buď niektoré sú online, niektoré sú osobne, to znamená, že snažím sa presne tým, že ma to fascinuje a zaujíma to, takže je plno rôznych. A knižka nie len také, že, ktoré sú napísané pútavo, lebo sú v podstate keby tie life stories. To znamená, že jedna, čo ma teraz napadla z fleku, je Turn the Ship Around. To znamená, že to je od vojenského generála, ktorý nie je spisovateľ, nemá vyštudovanú psychológiu, ale popisuje príbeh o tom, jak ho dali na loď americkú, ktorá mala najhoršie sledky. Bola veľká attrition, ľudia odchádzali, boli nespokojní, keď mali cvičenia, boli najhorší, najpomalší. A on s rovnakými ľuďmi, ktorých tam dostal, po 2 rokoch boli najlepší vo všetkých výsledkoch. Ľudia tam chceli ostávať, priberali nových ľudí a práve je to o tom, o tej akoby práce s tými ľuďmi. Takže skôr také knihy, také tie príbehy životné. Tak tam je veľa tých praktických rád. Já chci, abys to říkal, protože ono to je na záznamu a pak to neuslyší ti lidi. Jenom takový dotaz, jak vzbudíte v těch lidech nadšení pro tu změnu, protože toto zní, že jako se to samozřejmě vyvíjí, ty meetingy, a vy už jste to tady trošku zmiňoval, ale ono to asi není úplně jednoduchý přesvědčit každého hned na začátku o tom, že ta změna je přínosná pro ty ostatní, že jo? Áno. Je to ťažké a je to asi... Niekedy sa to dá postaviť na takých tzv. Early adopters, alebo tí, čo sú experimentátori, že sú rádi pre zmenu, tak to postaviť na nich. To znamená, že nesnažiť sa všetkých hneď, ale vybrať si tých, ktorí budú vaši spojka v podstate a s nimi to spolu vybudovať.
pripraviť sa na to, že niektorí to nepríjmu nikdy. To znamená, že s nimi keby nestráca čas. To znamená, že keď sú práve, že to je taká bell curve, tí early adopters, major, ten minority, majority a potom je tí, ktorí nikdy to nepríjmú, vždycky budú proti, tak v podstate na nich sa nevysilovať a snažiť sa potom cez tých early adopters dostať tu minority a potom majority. Moje zkušenost ještě je, občas se podaří toho, co to vždycky neguje a je vždycky proti, dostat na svou stranu a to potom má velkou váhu, protože když i tenhle teda už jako byl pro, tak jdem do toho. Jako, jo. Neviděl jsem tam něco jako hned na začátku, takový kontrakt se tomu říká. Mně připadá, že když mám nějakou schůzku, tak aby se mě nerozplízla, tak rovnou řeknu na začátku, jako co je cílem, o čem se bavíme, o čem se nebavíme, kdykoliv někdo mě začne ubíhat, tak jenom řeknu, jsme tady kvůli tomuto. To tam nemáte, to se bere jako samozřejmost. To, áno, ja som to bral už ako samozrejmosť, že by tam mal byť nejaký ten bod, že to Jasně, je ten agenda a nebo něco. podobne. Okay. Tak jo, díky moc, aby jsme měli čas na hygienu a přesun. Takže ještě jednou moc děkuji Tomášovi za prezentaci. Doufám, že od teďka všichni z nás budou mít dobré meetingy a budou to prosazovat. Držím palce. Díky.